Ako reagovať pokojnejšie a čeliť nečakaným stresujúcim situáciám? 3 rady pre každodenný život. Trénujte váš mozog plánovaním, inovovaním a vyhýbaním sa stereotypu. Naliehavá situácia, zmena na poslednú chvíľu? Zhlboka sa nadýchnite, pomaly kráčajte a potom si vezmite čistý hárok papiera. Fakt, že si plánujete a detailne špecifikujete potrebné kroky k dosiahnutiu cieľa, trénujete si prefrontálnu kôru, ktorá zastaví pohotovostný režim. Ďalší spôsob na trénovanie mozgu je vyhýbanie sa stereotypom. Niekedy stačí len zmeniť svoje zvyky. Môžete ísť inou cestou, zmeniť dopravný prostriedok a rozvíjať tak svoju zvedavosť a záujem o nové veci. Nepríjemná situácia? Skúste sa na to pozrieť z iného uhla a zmeňte vnímanie prostredia. Schopnosť adaptovať sa a zmeniť svoje vnímanie sú kľúčom k zvládaniu stresu. Táto schopnosť nie je vrodená. Môžeme ju dennodenne rozvíjať trénovaním si mozgu. Veľa šťastia!